Človek a sebabičovanie. V našom poradenstve máme tu jeden veľký safe, do ktorého zatvárame všetky biče, ktoré odoberieme klientom, ktorí sa sebabičujú. Upozorňujúc na to, že tma nemôže dať žiadny zlý dar, pretože tma nemá zdroj, zdroj má iba svetlo a my, ktorí vlastne sme tu na Zemi, tieto dary zo svetla dostávame, avšak máme schopnosť pri našom vývoji použiť ich správne, vtedy prinášajú požehnanie, alebo použiť ich nesprávne a vtedy prinášajú trápenie. To je veľmi dôležité, pretože práve to trápenie máme správnym spôsobom zúžitkovať ako prežitie. Čiže človek proste bičuje sa, že je netrpezlivý, zase nejaký vzťah proste doramtal a proste hrozí úplne proste zvrhnutie toho vzťahu do priepasti. Avšak vlastne doramtal ho netrpezlivosťou, čiže má dar trpezlivosti, ktorý používa nesprávne. Bičovať sa za to, že opäť ho použil k netrpezlivosti, nie je riešenie. Keby to bolo riešenie, človek sa poriadne zbičuje a už na druhý deň proste je trpezlivý, avšak tak toto nefunguje. Rozvíjať trpezlivosť potrebuje človek sebakázeň, pretože tak, jak vlastne si vybudoval dlhodobo zlozvyk, bičovať sa za netrpezlivosť, tak istý čas trvá vybudovať dobrozvyk, pozrieť proste, akým spôsobom tú trpezlivosť rozvíjať, v ktorých veciach. No a to je nesmierne dôležité. Opäť človek otočí vektorovo sily daru, v tomto prípade trpezlivosti, aby ju používal správne, naučil sa ju používať správne. A vlastne ľudia, ktorí sú trpezliví, vedia poradiť, ako túto trpezlivosť rozvíjať. Takže treba ich navštíviť, treba sa ich popýtať, ako rozvíjali trpezlivosť. To, že máme dar trpezlivosti, vlastne prejavom toho je, že chválime trpezlivých ľudí, keď sa s nimi stretneme aj týždeň v kuse. A to, že sme tento dar trpezlivosti nesprávne dlhodobo používali, no tak rozčúli nás každý jeden človek, ktorý je netrpezlivý, lebo každá jedna vlastnosť, každý jeden dar je frekvencia, dve rovnaké sa stretnú, no a nastáva rezonancia. V rezonancii vidí každý jeden človek, aký je dnes, a každý jeden deň môže nahliadnúť na ľudí okolo seba a hneď vidí, či došlo u neho k zmene, alebo či stagnuje, alebo naopak, či ešte prudšie padá dolu kopcom. Takže hor sa, žiadne sebabičovanie nikdy nikomu nepomohlo. Neboj sa, si šikovná, si trpezlivá, proste len treba v seba kázni tú trpezlivosť rozvíjať.